Ak aj ty nosíš dioptrické okuliare, počúvaj ďalej, mám pre teba extrémny lifehack. Na stránke Lensmart nájdeš rámy okuliarov od 10 €. Nesrandujem. Keby som toto vedela skôr, tak určite nemíňam v optike 150 € za rám. Na Lensmart si ich za tú cenu môžeš kúpiť niekoľko a môžeš ich obmieniať. Ja vám ukážem, aké som si vybrala ja. Ako prvé, takéto výraznejšie. Mne sa teraz takéto extrémne páčia. Nie sú pre každého, ja ich milujem. Vyzerám ako pani učiteľka. Konkrétne tento rám ťa vyjde $10, čo je v prepočte nejakých 9 €. Plus môžeš použiť môj 15% zľavový kód VIKIG, čo je že extrémna cena. Plus keď si chceš do nich vložiť aj dioptrie cez stránku Lensmart, tak stoja okolo 20 € podľa toho, aké sklíčko potrebuješ. Stačí si ísť dať premerať zrak ku tvojej očnej lekárke alebo do nejakej optiky, kde to robia. A potom si to tam už len pekne naťukáš, aké dioptrie potrebuješ a prídu ti takto hotové. Za tú cenu by som čakala, že mi príde nejaký plastový šmejt rozheganý, ale naozaj sú pekné, pevné, kvalitné. Ďalšie, ktoré som si objednala, sú tieto pod názvom Evej. Vyzerajú takto. Tieto stoja 20 €. Na týchto sa mi strašne páči to, že keďže sú priesvitné, tak sa fakt, že hodia asi ku všetkému. Veľmi pekné. A posledné, ktoré vám chcem ukázať, sú tieto slnečné okuliare, do ktorých si vieš takisto vložiť dioptrie a to je pre mňa že úplne že top. Vyzerajú takto, majú také sklíčka do hneda a nájdeš ich pod týmto názvom. Link na ich stránku nájdeš v mojom bio, keď si rozklikneš môj TikTokový profil. Nezabudni využiť môj kód VIKIG a nemáš za čo.